Get Fit Bro. Čaute všetci, vítam vás v ďalšom videologu. Dneska by som vám chcel ukázať, ako si pripravujem jedlo na zajtrajší deň do školy. Pýtali ste sa ma veľakrát, že vlastne čo si varím, ako to všetko stíham a tak. Čiže už mám navarené, vám ukážem, čo som si pripravil a budem to komentovať. Takže začal by som raňajkami hneď. Hneď po probudení si dám proteín, tento srátkový izolát, nejaké vitamíny, minerály. Po prípade si dám aj BCAčka, keď cítim tak na nič alebo mám svalovku, aby to regenerovalo počas dňa. Pol hodinu potom si dám proteínové palacinky, sú tu dva kusy, prepáčte, pretože sa podelím s mojou mladšou sestrou, čiže vlastne tieto sú s čučorietkami, ktoré mám od môjho kamoša, za ktoré mu ďakujem. Díky Robo moc. Čiže vlastne toto si dám 30 minút po proteíne. Hneď potom vlastne až v škole si dávam tuňáka s nejakou zeleninou. Zajtra to bude konkrétne brokolica. Prečo brokolica? Tak iba tak skrátke poviem. Obsah železa, vláknina, nízky glykemický index, čiže super vec. A tuňák prečo? Preto, lebo je dietný, nízky obsah tuku, ryba, zdravý rybý tuk, keď už tak, no a vysoký obsah bielkovín. Mám tu asi 130 g tuňáka, tak ideme ďalej. Potom tu mám na zajtrajšok opäť brokolicu, ale tentokrát s lososom. Losos je super ryba, až na tú cenu. Je dosť drahá, no ale ja som vychytal akciu, tak som si doprial. No a vlastne toto tu bude moje jedlo do cca takej jednej, druhej zajtrajška, keď budem v škole. No a potom vlastne nejaké to ovocie, mám tu banán, jablko, čučoriedky, niečo s tým vyšším glykemickým indexom si dám, alebo taktiež tieto ryžové chleby, ktoré majú pomerne vysoký glykemický index. Takže takto. No, čiže toto bude všetko v škole a ak príjem domov, hneď ma čakajú ďalšie vecičky a ďalšie varenie. Čiže opäť ma tu bude čakať losos, ktorého si budem musieť zajtra pripraviť, a taktiež ma bude čakať morčacie prsia. Čiže asi takto to vyzerá zajtrajšok. No a spýtali ste sa vlastne, ako to stíham a tak. Tak to vôbec nejde o to, ako to stíhať a tak, pretože keď to fakt chcete, tak si čas nájdete a pripravíte si kvalitnú stravu do školy. A môžete tu vidieť, že vlastne vôbec ten proteín tu nehrá nejakú dôležitú úlohu, pretože viacerí mi píšete, čo sypať, aký proteín, aký gainer, čo brať a tak. Aj bez proteína by to úplne šlo, bez problémov. Podstatné je toto tu, čo vidíte. Vlastne strava a bielkoviny. No, takže toľko by som povedal k tomu. Zajtra by som chcel robiť tréning brucha a natočiť to pre vás, tak vlastne asi takto z dnešku. Držte sa, majte sa, buďte fit, usmievajte sa, život je krásny, majte sa.